Vítam vás pri novom videu, ktoré sa bude niesť v duchu jesennej módy. Pripravila som si pre vás 15 rôznych jesenných outfitov, ktoré vás buď môžu inšpirovať k tomu, aby ste vytvorili outfity z toho, čo už máte doma, pretože som použila naozaj neutrálne kúsky a basics, ktoré verím, že väčšina z vás určite v šatníku má. Prípadne si môžete šatník doplniť o kúsky, ktoré v tomto videu vidíte, že vám v šatníku chýbajú. Jednotlivé outfity som vytvorila buď z kúskov, ktoré sú momentálne dostupné v aktuálnych kolekciách na e-shopoch, alebo z kúskov, ktoré mám v šatníku už viacero rokov, čiže nie sú dostupné, ale snažila som sa nájsť alternatívy a veľmi podobné kúsky, ktoré si momentálne môžete kúpiť. Takže čokoľvek sa vám v tomto videu bude páčiť, bude všetko prelinkované dole v popisku pod videom. Ak ma ešte nesledujete na Instagrame, nájdete ma tam ako Dana Havana a ak vás bavia takéto videá o móde, nezabudnite sa prihlásiť na odber tohto kanálu, pretože som tu s novým videom každý štvrtok o 6. Ako som teda už spomínala, v tomto videu vám ukážem 15 rôznych outfitov, ktoré som rozdelila do 5 kategórií. Na začiatku vám teda ukážem určitú kombináciu, alebo teda vzorec, podľa ktorého som vytvorila jednotlivé outfity a potom 3 outfity vytvorené na základe jednej kombinácie. Takže bez ďalšieho zdržiavania poďme na outfit číslo 1. Prvou kombináciou, ktorú vám ukážem, sú mini šaty, predĺžené sako a vysoké čižmy nad kolenám. Podľa mňa je táto kombinácia ako stvorená na prvé jesenné týždne, keď ešte nie je úplne chladno, ale neskôr si môžete prehodiť kabát cez ramená, oblieť silonky a nosiť takúto kombináciu aj po zvyšok jesene. V móde je podľa mňa všetko o proporciách a tom správnom balanse a preto si myslím, že k mini šatám sa najlepšie hodia vysoké čižmy nad kolená. Odhalujú len kúsok nôh a aj napriek tomu, že máte na sebe naozaj krátke šaty, nepôsobia vulgárne, ale skôr elegantne a štýlovo. Z toho istého dôvodu by som k takýmto šatám volila predĺžené sako, skôr ako jeho normálnu alebo skrátenú verziu. Jedným z mojich obľúbených typov je sako previazať opaskom, čím zvýrazníte pás a tým pádom aj siluetu presypať si chodím. Podľa mňa to vyzerá nádherne žensky a lichotivo. A teraz sa poďme bližšie pozrieť na jednotlivé outfity. Základom prvého outfitu sú tieto svetrové šaty, ktoré som kúpila minulý rok na ASOS. Skombinovala som ich s vysokými čižmami nad kolena, ktoré uvidíte v tomto videu ešte veľakrát, takže poviem to hneď na začiatok, mám ich zo Stradivarius. Kúpila som ich minulý rok, takže už nie sú dostupné, ale našla som veľmi podobnú verziu na ASOS, takže spolu s ostatnými detailmi tohto outfitu budú prelinkované v popisku pod videom. Šaty som nakombinovala so sakom Zara, ktoré z diaľky vyzerá ako šedé, ale zblízka má karovaný vzor. Veľmi sa mi páčilo, pretože má dvojradové zapínanie a teda vyzerá dobre odopnuté, ale aj zapnuté. Sako som síce kúpila asi pred 3 rokmi, ale momentálne nájdete podobnú verziu asi v každom obchode. Ďalej som outfit doplnila mojou obľúbenou Baker Boy Hat, ktorá podľa mňa dodá štýl každému outfitu a nakoniec som outfit završila bielou kabelkou, ktorá sa podľa mňa perfektne hodí k studeným čierno-šedým tónom tohto outfitu. Základným kúskom ďalšieho outfitu sú tieto čierne koktejlky, ktoré som kúpila presne pred 10 rokmi v outlete v New Yorku. Je to najstarší kúsok v mojom šatníku a tieto šaty som už absolútne vynosila, pretože je to neutrálny kúsok, z ktorého môžete vytvoriť veľa rôznych outfitov, čo uvidíte aj v tomto prípade. Tieto šaty vyzerajú v kombinácii s čiernymi čižmami nudne, ba až smútočne, ale uvidíte, že stačí pridať sako, zaujímavé doplnky a outfit bude dohromady vyzerať perfektne. No a to už vidíte kompletný outfit. Šaty som doplnila sakom Sinsay, kabelkou značky Camellia Roma a klobúkom, ktorý mám z minulého roka z Forever 21, ale myslím, že rovnakú verziu dokonca aj v takejto farbe momentálne zoženiete na e-shope Lack of Colors. Tento outfit podľa mňa perfektne zakončuje červený rúž, pretože sa výborne hodí k odtieňom saka a celkovo dodáva tomuto outfitu šmrnc. Čo poviete? Základom tretieho outfitu sú tieto tweedové šaty, ktoré som minulý rok kúpila v Zare. Tweed je podľa mňa na jeseň ako stvorený, pretože je to hrubší materiál, ktorý zahreje, no na druhej strane je to materiál, ktorý si už navždy budem spájať so značkou Chanel a v móde predstavuje pre mňa určitú eleganciu a sofistikovanosť. Šaty som podobne ako v predchádzajúcich outfitoch nakombinovala k vysokým čižmám nad kolená, k Baker Boy Hat a previazala som ich opaskom zo Zary pre zvýraznenie pásu. Šaty som doplnila klasickým čiernym sakom s trojštvrťovým rukávom, ktoré môžete nosiť buď voľné, alebo si môžete vytiahnuť opasok zo šiat a previazať sako na vrch. Ak by bolo vonku na takúto kombináciu príliš chladno, môžete si na ramená jednoducho prehodiť kabát a bude to vyzerať rovnako dobre, ak nie ešte lepšie. Takže toto boli prvé 3 outfity a ideme na ďalšiu kombináciu. Táto kombinácia je absolútna jesenná klasika. Svetrové šaty a kabátik.
Podľa mňa táto kombinácia vyzerá super tak s lodičkami a tenkým kabátikom, respektíve trenčkoutom, ako aj s hrubými čižmami a klasickým zimným kabátom. Toto je presne kombinácia, ktorú si ráno obliekam v tie dni, keď neviem čo na seba. Svetrové šaty sú tak praktické, ako aj štýlové a myslím si, že to je presne ten jeden kúsok, ktorý by vám vo vašom jesennom šatníku určite nemal chýbať a ktorý vy nosíte. A teraz sa už poďme pozrieť na jednotlivé outfity. Základom prvého outfitu sú tieto super pohodlné svetrové šaty z ASOS, ktoré som kúpila len nedávno, takže si myslím, že ešte budú v ponuke. Nakombinovala som ich s čižmami Guess, ktoré som kúpila z Answer.sk. Pokiaľ si pamätám, brala som poslednú veľkosť, takže už asi nebudú, ale možno ich nájdete na stránkach Guess. Tento outfit je celkom basic, takže som ho doplnila výraznejšími doplnkami, zlatou reťazkou, náušnicami a prsteňmi. Outfit som nakoniec doplnila môjim obľúbeným trenčkotom z Reserved a baretkou zo Zary. Inak toto je jeden z tých outfitov, v ktorom ma možno aj reálne stretnete, pretože ho nosím veľmi často, je strašne pohodlný a podľa mňa zároveň dobre vyzerá. Ďalší outfit je trošku elegantnejší, začínam ho šatami zo Shati.sk, ktoré sú ešte stále v ponuke, a klasickými lodičkami zo Zoot. Šaty sa síce predávajú bez opasku, ale ja som ich doplnila opaskom tak ako pri niekoľkých ďalších outfitoch, pretože podľa mňa to vyzerá naozaj super. Outfit som doladila v takomto francúzskom duchu, pretože som si dala namiesto mojej obvyklej Baker Boy hat klasickú baretku. Ostatné doplnky som doladila tón v tóne, čiže čierne, a celý outfit som zakončila klasickým béžovým kabátom, ktorý som kúpila v Zare, síce pred 2 rokmi, ale aj tento rok majú jeho alternatívu, teda veľmi podobnú verziu. Ďalší outfit bude teda monochromatický v pastelových tónoch. Začíname takýmito bledými svetrovými šatami zo Shati.sk, ktoré sú taktiež ešte stále v ponuke, a lodičkami Voyas. Tento look som doplnila bledým kabátom zo Zary, kabelkou Camellia Roma a retro okuliarmi, ktoré som podedila po mame. Ak sa vám takýto outfit páči, je veľmi jednoduché si ho vytvoriť z toho, čo už v šatníku máte. Stačí si povyberať kúsky v rovnakých alebo aspoň podobných farebných tónoch a hotovo. Toľko k ďalším trom outfitom a my sa presúvame na ďalšiu kombináciu. Ďalšou kombináciou sú teda takéto sety, alebo inak povedané súpravky. A je jedno, či zvolíte ich elegantnú alebo športovú verziu, je to jeden z najlepších outfitov, aké si môžete obliecť. Ráno nemusíte vôbec rozmýšľať nad tým, ako outfit nastajlujete, stačí siahnuť po dvoch ku sebe pasujúcim kúskom a zaručujem vám, že váš outfit bude vyzerať super. Aj preto sú takéto matching sety mojim obľúbeným outfitom a mám ich v šatníku už niekoľko. Poďme sa teda teraz pozrieť na jednotlivé outfity v tejto kategórii. Základom prvého outfitu sú teda Guess čižmy, ktoré ste v tomto videu už videli, takáto suknička, ktorá je súčasťou sukňového kostýmu z Reserved, a čierne body. Outfit som doplnila o zlaté kruhy, respektíve zlaté doplnky. No a tu už vidíte kostým v celej svojej kráse dohromady. Mojím pravidlom pri kupovaní takýchto matching setov je, že aj vrch, aj spodok mi musia perfektne sadnúť, tak aby som ich mohla nosiť aj samostatne a mohla ich kombinovať s ostatnými kúskami v mojom šatníku. A to pri tomto kostýme platilo na 100%. Outfit som potom už len doplnila mojou obľúbenou Baker Boy hat a myslím si, že aj ten červený rúž, ktorý mám na sebe, k outfitu perfektne pasuje. Určite ste si už všimli, že môj štýl je skôr elegantný ako športový, ale keď vidím peknú a hlavne béžovú teplakovú súpravu, tak jej nemôžem odolať. Túto som teda kúpila minulý rok v Reserved, ale myslím, že majú nejaké podobné alternatívy v ponuke aj teraz. Súpravu som teda doladila ku klasickým bielým teniskám z Geoxu a elastickému čiernemu tričku, ktorého alternatívu nájdete asi všade. No a tu už vidíte súpravu dohromady aj s mikinou, podľa mňa vyzerajú úplne super a sú ideálnym oblečením na doma, ale keď ich skombinujete napríklad s koženou bundou a okuliarmi, tak sa kľudne v takejto súpravke nemusíte hanbiť ani výjsť von. No a poslednou súpravkou je teda tento Zara set, ktorý som kúpila minulý rok. Je to suknička s rolákom, do ktorého som sa hneď zamilovala, keď som si ho obliekla, vedela som, že si to musím kúpiť, pretože je to strašne mekučké, pohodlné, proste úplne príjemný a zároveň krásny outfit. Podobné svetrové súpravky momentálne zoženíte napríklad v Mangu, taktiež v Zare alebo na ASOS.
Súpravu som teda doplnila takýmito neutrálnymi kúskami, od vrchu Baker Boy Head, na krku mám retiazky, ktoré som kúpila z Answer SK, potom môj trench coat a čižmy nad kolena zo Stradivariusu. Presne k takýmto outfitom sa podľa mňa najlepšie hodí červený rúž, pretože je to vlastne jediná farba, ktorá z celého vášho outfitu vyniká. Takže toto boli ďalšie tri outfity, v ktorých hlavnú úlohu hrali matching sety alebo inak povedané súpravy. A poďme sa teraz pozrieť na ďalšiu kombináciu. Ako som už spomínala, podľa mňa je lichotivý outfit o tých správnych proporciách. A preto sú ďalšou kombináciou široké nohavice a obtiahnutý top. Mojím pravidlom je, že vždy kombinujem jeden voľný kúsok a jeden obtiahnutý kúsok. Pretože ak skombinujete napríklad dva voľné kúsky, potom vyzeráte v outfite ako vo vreci a naopak, keď skombinujete dva obtiahnuté kúsky, tak v prvom rade to nie je ani pohodlné a podľa mňa to nevytvára peknú siluetu. Zároveň široké nohavice spolu s vysokými opätkami opticky predĺžujú postavu a sú super voľbou pre nízke ženy. Aj preto je táto kombinácia jednou z mojich najobľúbenejších. A teraz sa poďme spolu pozrieť na jednotlivé outfity. Základom prvého outfitu sú teda takéto čierne široké nohavice, ktoré možno na prvý pohľad pôsobia trochu pracovne, ale stačí ich správne nakombinovať a podľa mňa sú vhodné aj na bežný deň. Ja som k nej teda pridala čierny opasok pre zvýraznenie pásu a keďže je to strih s vysokým pásom, podľa mňa sa k ním perfektne hodí crop top, respektíve v tomto prípade takýto skrátený roláčik. Čo sa obuvi týka, mám na sebe čierne členkové čižmy a vďaka tomu, že sú rovnakej farby ako nohavice, podľa mňa sa k tomuto outfitu perfektne hodia. No a tuto už vidíte kompletný outfit aj s kabátom, inak toto je môj obľúbený spôsob, ako kabát nosiť. Rovnako vás zahreje a podľa mňa vyzerá oveľa štýlovejšie, ako keď máte kabát normálne oblečený. Zároveň si myslím, že tieto farby sa perfektne hodia na jeseň do jesenného počasia a je to moja obľúbená farebná paleta, ktorú túto sezónu nosím. Ďalší outfit je síce jednoduchý, ale podľa mňa veľmi pekný a to hlavne vďaka strihom jednotlivých kúskov. Predstavuje teda široké nohavice z ASOS, ktoré som kúpila len nedávno, takže verím, že ešte budú dostupné, a tričko s nariasenými rukavmi, ktoré mám z H&M. Outfit som doplnila o nízke topánky, ktoré som kúpila vo Voyage. K tomuto outfitu a teda hlavne k vysokému strihu nohavice podľa mňa perfektne hodí takáto skrátená bunda. Dobre by podľa mňa vyzerala aj koženka, ale chcela som ten outfit trochu oživiť a zlomiť tú čierno-bežovú kombináciu aj nejakou inou farbu, preto som volila túto modrú semišovú bundičku, ktorú mám z Mango. No a základným a zároveň najvýraznejším kúskom posledného outfitu sú tieto bordové nohavice, ktoré som kúpila asi pred 2 rokmi v Zare. Nakombinovala som ich s jednoduchým bielým svetríkom, ktorý mám z Peršky, a s členkovými čiernymi čižmami. Keďže sú nohavice sami o sebe už dosť výrazné, a to svojou farbou, ale aj strihom, volila som veľmi neutrálny zvyšok outfitu. Doplnila som ho teda len o koženú bundu a klasickú čiernu baretku. Aj napriek tomu, že ja osobne obľúbujem neutrálnejšie farby, tak tieto bordové nohavice som už naozaj vynosila a veľmi som si ich obľúbila. Podľa mňa vyzerá super, ak si oblečete jeden výrazný kúsok vášho outfitu a navolíte k nemu neutrálny zvyšok, ako v tomto prípade. Takže toto boli ďalšie tri jesenné outfity, ktoré som zostavila pomocou širokých nohavíc a obtiahnutého vrchu. A poďme sa teraz spolu pozrieť na poslednú kombináciu. No a toto je vlastne opačná silueta oproti predchádzajúcej kombinácii. To znamená skinny rifle alebo skinny nohavice a voľný top, či už to bude blúzka, košela, tričko alebo čokoľvek. Ja najradšej úzke nohavice na jeseň nosím s vysokými čižmami, ale ak máte dlhšie nohy, podľa mňa budú super vyzerať aj s členkovými čižmami. Ako vidíte už na týchto troch outfitoch, táto kombinácia vyzerá super tak s bundičkou, ako aj s kabátom alebo sakom. A teraz sa poďme jednotlivo pozrieť na posledné tri outfity. Prvou kombináciou sú čierne koženkové nohavice a oversized sweater. Mne sa tento look strašne páči a je fakt jednoduchého docieliť, pretože si stačí kúpiť sveter, ktorý sa vám páči, o 2-3 veľkosti väčší, prípadne mužský.
Ja mám teda konkrétne tento, asi vo veľkosti XXL a veľmi sa im páči, ako mi na jednom ramene padá. Sveter som teda kúpila v Zare a nohavice v Stradivarius. No a tu už vidíte kompletný outfit, ktorý som nakoniec už len doplnila teddy bundičkou a bežovým klobúkom. Môžete si všimnúť, že v tomto outfite som skombinovala viacero materiálov. Semišové čižmy, koženkové nohavice a kožuškový top. Takže keď príde na vaše jesenné outfity, nebojte sa kombinovať jednotlivé materiály. Outfitu to len pridá na zaujímavosti. Ďalší outfit som vyskladala z naozaj basic kúskov tmavé skinny jeans a bielo-modrá pruhovaná košela. Oba kúsky mám z ASOS. Ako vidíte, košelu som si vpredu previazala, pretože rifle majú vysoký pás a myslím si, že k nim sa najlepšie hodia buď crop topy, alebo keď máte niečo predĺžené, ako je napríklad táto košela, tak jej pomôže, keď si ju takto previažete, respektíve nejakým spôsobom skrátite. No a tu už vidíte kompletný outfit, doladený v rovnakom basic duchu. Doplnila som čiernu kabelku, čiernu Baker Boy hat a klasický bežový zimný kabát. Ku kabátom si vždy košelu zapínam až povrch, pretože to vyzerá podľa mňa oveľa lepšie, ako keď je rozopnutá a zároveň to aj zahreje. No a posledný outfit bude trochu elegantnejší, klasické čierne nohavice, biela blúzka a výraznejšie náušnice. Takýmto outfitom podľa mňa nemáte čo pokaziť a hlavne je to základ, ku ktorému sa hodí úplne všetko, či už si dáte výraznejšie topánky, nejaký výraznejší kabátik, bundičku, čiapku, šal, čokoľvek chcete. Všetko bude k nemu vyzerať úplne perfektne. Ja som teda outfit doladila v takom jesennom duchu, doplnila som k nemu len predĺžené sako, ktoré ste videli už v prvom outfite v rámci tohto videa a samozrejme som si dala môj obľúbenú Baker Boy hat. Posledný outfit som ňou musela zakončiť. Podľa mňa by bol tento outfit vhodný aj na spoločenskú udalosť, ale ak sa ho rozhodnete obliecť na bežný deň, odporúčila by som len vymeniť náušnice za nejaké menej výrazné, prehodiť kabatik cez ramena, prípadne si dať k nemu šál a môžete vyraziť. A toto boli posledné 3 jesenné outfity tohto videa. Dúfam, že vás toto video inšpirovalo aspoň trochu v tom, čo si takto na jeseň obliecť. Dajte mi do komentára, ktorý z outfitov sa vám páčil najviac a ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like a tiež prihlásiť sa na odber tohto kanálu, pretože som tu každý štvrtok o 6:00 s novým videom o móde. Tak sa zatiaľ majte pekne a vidíme sa o týždeň. Ahojte!